Martin Gutmann pracoval v banke, keď v roku 2006 na svojej návšteve Thajska objavil sedacie vaky a po návrate domov začal budovať značku Tuli. Dnes sú jeho Tuli vaky súčasťou mnohých domácností, ale aj kancelárií. O jeho podnikateľskej ceste, ktorá začala ako bokovka, prišiel porozprávať do podcastu od 5 do 9. Partnerom podcastu od 5 do 9 je ShopTet, líder medzi e-commerce platformami na Slovensku, ktorý podporuje už 7 000 slovenských malých a stredných podnikateľov, rodinné firmy, ale aj ambiciózne veľké biznisy. ShopTet ponúka svojim e-shopárom komplexné riešenie pre ich online biznis, od intuitívneho ovládania cez integráciu vlastnej platobnej brány, prémiového riešenia pre náročnejších e-shopárov až po vlastný unikátny vzdelávací program pre začínajúcich podnikateľov. Teším sa, že práve ShopTet, ktorého až 50% klientov podniká popri full-time zamestnaní, nám pomáha rozprávať tieto veľmi zaujímavé podnikateľské príbehy. Tak Martin, ahoj. Ahoj. Vítaj, ďakujem veľmi pekne, že si prišiel. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie do podcastu. Oficiálne nás čaká, toto je teda posledný rozhovor z tejto série a bude to aj firma s najväčšou históriou. Takže sa teším, že zrovna takto to zakončíme. A poďme rovno do toho roku 2006, keď vlastne ty si vtedy pracoval v banke. Čo bola tvoja pozícia? Alebo že čomu si sa tam venoval? Ja som bol 5 rokov v Slovenskej sporiteľni v tom momente a bol som tam ako produktový manažer. Venoval som sa vývoju úverových produktov. A riešili sme hypotéky, spotrebné úvery, mikroúvery, potom aj nejaký projekt v rámci redizajnu bankového informačného systému. Takéto. A vy ste teda boli v tom roku na nejakom backpack tripe v Ázii? Bol iba v Thajsku? Hej. Okay, a to bola vtedy priateľka alebo už manželka? To bola už manželka. Aha. Hej, to sme sa tam 3 týždne tak motali v rámci dovolenky dlhšej. Koľko si mal rokov vtedy? Teraz musím počítať. 2006? No, koľko? 28? OK. No a teda vy ste v Thajsku objavili sedacie vaky, ktoré u nás teda že ste nepoznali z domu. Je to tak? Hej. Sedí? Hej. Ako to bolo? No to bolo... Akože je to dávna história, že 2006, ale pamätám si, aký by to bolo teraz. Som si istý. Na konci dňa ti to zmenilo život. Hej. No, ono to bolo akože dosť dávno teda, 2006 a vlastne boli sme tam na nejakom peknom ostrove, odláhlom, niekde na juhu Thajska a vlastne tam bol taký plážový bar a my sme tam chodili len tak, že večer si sadnúť a bolo to niečo také mäkké, príjemné, také sedenie, čo som nikde nevidel a strašne dobre sa v tom sedelo. A som na tým rozmýšľal celý deň, na druhý deň, že čo to bolo za, čo to nepoznám. A sme tam išli znovu, ďalší večer a tretí večer znovu a už som bol taký namotaný na to, že vlastne už som sa tam aj pýtal barmana, že čo to je toto zasedenie, že to nepoznám. A že, OK, beanbagy. OK. Takže on to bral ako samozrejme, že to je normálna vec. No, to tak bral, že že bral aj on to, že to tam bolo raritné, ale že sú to beanbagy. Okay. A že niečo také, že z Holandska. Tak vlastne mňa to nejako nevedelo už pustiť potom a som tak rozmýšľal nad tým, že takú vec by som chcel mať doma. Vlastne. Ono to začalo iba tým, že aj ja by som chcel mať v obývačke. Takže nemal si vtedy ešte v pláne, že by si chcel akože s niečím začať podnikať? No to bolo, práve ako mal som v pláne, že ako vždy som bol otvorený myšlienkam na nejakú hľadanie príležitostí a keď niečo zaujímavé ma napadlo, tak som sa tým snažil zamyslieť. OK, takže mal si už niekedy také ambície podnikateľské už predtým? Alebo že si vedel predstaviť seba ako podnikateľa? Áno, vedel som si to predstaviť, vedel by som si predstaviť, že niečo skúšať sám, alebo s nejakým tímom, alebo v rámci nejakej samostatnej činnosti. A toto bolo také, že teda najprv som to chcel len tak domov a potom vlastne, ale mi tam zrazu docvaklo, že prečo vlastne to neskúsiť. Keď sme prišli na Slovensko, som sa rozkúkal, že či vôbec také niečo existuje, ak som zistil, že v tom roku 2006 žiadne také veci neexistovali, nemali ani pomenovanie, nie že neexistovali, ani názov. Tak vlastne mi to tak vtedy došlo, že je to nejaká taká čierna diera. Trhová diera. Že to je čierna diera na konci dňa, ale že to je taká trhová diera, ktorá
zrejme, keď mne sa to páčilo, prečo by sa to nemohlo páčiť iným ľuďom. A zrovna tu taká vec nebola. Ani v Čechách veľmi nie. Áno, teda potom sa dopatral na internete, že v Holandsku už bola nejaká značka Fatboy a niečo už robili, ale mne sa zdalo, že by sa s tým dalo robiť viac. Nie len proste nejaké jednoduché obdĺžníky a štvorce, ale že by táto téma, akoby, že sedací vák, čiže niečo také mäkké, príjemné, formovateľné, že by to mohlo niesť o mnoho viacej dizajnu, o mnoho viacej ideí a celé... videl som tam nejakú príležitosť. Ty si skúšal aj objednať ten z Holandska? Nie. Že vôbec, že... Ani si sa k tomu nedostal, že rovno si povedal, že skúsim si ho vyrobiť? Dá sa povedať. No ako si sa dostal k tej výrobe? To predpokladám, že nechcem krivdiť alebo nejaký predsudok, a predpokladám, že ľudia z banky nie sú väčšinou tí, ktorí majú najväčší akože nejaký skill krajčírsky. Tak ale keď si produktový manažér, tak si musíš poradiť. Aj fyzický produktový manažér. No, tak úvery sa veľmi nedajú skladať z papiera ani nejako, ale... Ale produktový manažér nájde spôsob, ako sa to udeje. Povedzme. Okay. Že hľadáš spôsoby, aby sa to udialo. A ako si to riešil? Čo boli tie kroky? Čo si povedal? Že teraz potrebujem zistiť, že čo je vo vnútri a to nejako vyrobiť? Áno, bolo to nejaké hľadanie, tak našťastie mi pomohlo internet, kde som sa akože relatívne rýchlo dopatral k tomu, že vlastne ten sedací vák je zvyčajne plnený nejakým plnivom, sypkým a zvyčajne zvonku je nejaká látka alebo nejaká koža. Hej. A teraz to bolo o tom, že čo do toho dovnútra dá, tak som sa zase niekde dočítal, že niektorí tam dávajú pohánkové šupky a nejakí iní tam dávajú zase, ja neviem, polystyrenové guličky. No tak pohánkové šupky mi prišli ako nie je úplne ľahko zohnateľné v tom momente a v dostatočnom množstve, tak som skúšal polystyrenové guličky. A čo sa týka šitia, no tak som si našiel krajčírov. No prví boli takí, že sa s tým veľmi trápili, sa im lámali ihly a trhali nite a to nešlo. Aha, okay. To bolo zlé. A potom som našiel takú jednu firmu, ktorá to vedela dobre ušiť, takže robili batohy a mali skúsenosť so šitím pre značku Trexport, ešte kedysi tiež jedna z historických slovenských značiek. A oni proste vedeli si poradiť s týmito aj tvrdými látkami, aj proste to nejako pekne ušiť. Takže vlastne to prototypovanie bolo také skúšanie niekoľko mesiacov. A ty si chcel teda, tvoj cieľ bol ako keby dať si vyrobiť iba prototyp? Vtedy, že chcel si to ako keby otestovať, alebo... Chcel som to otestovať. Nejakú validáciu si spraviť. Hej. No a vlastne validácia prišla, myslím, to bolo leto 2007 a vtedy som sa nejako nakontaktoval, spojil s Mišom Kaščákom, ktorý organizoval Pohodu. A vlastne Pohoda vtedy ešte nebola taká veľká, tiež sa tak rozbiehala. A vtedy mi tam nejako dovolil, že OK, máš tu nejaké také niečo zaujímavé, prinies to a môžeš tam ukázať ľuďom. No tak vlastne bolo také, že dal som ušiť prvú takú sériu tých vakov. S otcom sme to v garáži kyblikovali. Takže tu plnenie dozvala. Takéto plnenie tých guličiek a požičal som si takú žltú dodávku. A vyrazil som aj, moja žena Saška mi bola pomáhať, aj švagor. A išli sme na Pohodu, tam sme to vybalili a 3 dní sme to dávali ľuďom pod zadok. A zbierali feedbacky. A objednávky. A boli objednávky? Boli prvé objednávky. Že ľudia sa to páčilo už tam. A čo ste tam vlastne robili, nejakú chill zónu alebo niečo také? Okay. Tak tam sú také maskačové siete, však neviem, čo si bol na Nebol som nikdy niekedy, ale také maskačové siete tam kedysi boli ako taký polotieň, aby si ľudia mali kde sadnúť, keď tam bolo teplo, pražilo slnko, tak my sme tam pod tým spravili takú, čo ja viem, 20 kusov zónu a tam sa nám striedali ľudia. A ty už si to vlastne vtedy tomu Mišovi Kaščákovi ponúkal ako nejakú hotovú vec, že toto už mám, alebo ako sa to stalo? No tak ja som mu to ako ukázal, alebo som mu to odkomunikoval, že máme tu takýto výrobok, je to takéto čosi. A že dovtedy si to ešte nepredával ani nič, že mal si ako keby nejaký svoj kus doma a tak? Hej. Ale že nemal si ešte, že na sklade. Mali možno, že 2-3 kamaráti mali niečo už od nás, takí úplne prví testery. Majú ich doteraz inak? Hej. OK. Fakt. No tá jedna kamarátka, ktorá to vtedy kúpila, tak doteraz ho majú. To je super. To je taká dobrá validácia toho, že to bolo dobré. Hej, no, to bolo také, že no a doteraz im to stále drží. Ešte. To je super. No dobrá, čo sa dialo teda po tej Pohode? Koľko ste tam reálne mohli získať asi tak objednávok? Neviem, možno, že nejakých prvých 20-30 kusov. Poviem.
No, tak to je celkom dobrý booster, nie? Na prvý krát. Tak bol to taký dobrý test, hej, že vlastne sa nám tam potvrdilo to, že to sedenie ľudia pomenovali ako veľmi príjemné. Že väčšinou bolo, že si sadli do toho a prvé slova, že wow, to je keď super. sa do toho tak zaboríš, presne, že to je ono. Keď to nikto nezažil a prvýkrát si do toho sadneš, tak je to také, tak to podoprieť človeka príjemne vyformuje. Je to také veľmi príjemné sedenie a kto to nezažil, tak to mal vyskúšať. Jasné. A vlastne, keď to vyskúšaš, tak povieš, že wow, to je super. A potom druhá otázka, že ako sa to volá. No a k tomu som sa chcel dostať. Volalo sa to už vtedy nejak? Už ste mali ako keby značku Tuli, že to budú Tulivaky, alebo to ste vymysleli už až na základe nejakého dopytu? No práve sme nevedeli, ako to volať. Lebo po anglicky sa to volalo, že beanbag, ako fazulový vak. A prišlo mi to také odveci. To volať fazulový vak. Tak sme to tak, že to sme to volali, že sedacie mechy. Potom sme si to nejako ustalili, že sedacie vaky. Okay. A potom sme začali to tak familiárne volať, že Tulivaky. Už sa v tom túliš? Napríklad. Okay. Akože keď sme, aj to som opäť so ženou a so švagrom sme tak nejako diskutovali, že vlastne aký brand tomu dať, tak hej, sme si tak vybrainstormovali, že Tuli, že, lebo to je také od tulica. Túlenie, túliš sa na Tulivaku. Tulivak sa k tebe túli. A tak. A od toho momentu už to bol aj Tulivak, že už to nebol sedací vak. Áno, a nejako sa to zrazu za kúsok za tým to tak nejako skrslo, že tak skúsme to volať Tulivak a skúsme to povedať ľuďom. Dobre, a čo ste išli robiť? Mali ste teda dobré nejaký feedback z tej pohody? Mali ste nejaké prvé objednávky? A čo ste išli, že ideme robiť rovno e-shop, alebo chceme najprv vybaviť týchto zákazníkov, alebo aký bol ten proces? Tak to bolo leto 2007, ja som bol stále ešte vtedy zamestnaný a stále ešte ako v plnom pracovnom procese a to takéto veci sa to len tak po večeroch dali riešiť. Alebo cez víkend. A tak ten postup bol, myslím, taký, že áno, ten e-shop som začal nejako riešiť. A snažil som sa potom vlastne ukázať tie veci počas ďalších príležitostí fyzicky. Čiže ďalšie eventy. Hej. A čo boli nejaké také, ktoré sa si zapísali, že ako dôležité? No, tak mali sme nejaké spolupráce s eventami, ktoré sa diali v obchodných centrách. Ja si už úplne presne nepamätám, ale myslím, že napríklad, že Horia mesto, bol taký festival mužského filmu. Tam sme s nimi niečo, tuším, spolupracovali, ale aj na nejakých ďalších takých neformálnych alebo nie biznisových veciach, že sme sa snažili tak ako s tými organizátormi participovať na spríjemnení tej zóny, toho, keď tí ľudia tam sú a si chcú niekde sadnúť, tak aby my sme im že vy ste im zapožičovali tie vaky. Ale neboli pravdepodobne vtedy ešte nejaké brandované, že to boli asi nejaké také generické, to nazvem, nejaké vaše ako keby dizajny. Hej. Chápem. A na základe toho vám ako keby, dobre, chápem, že sa rozšírilo nejaké povedomie už o tom produkte, keďže bol nový a museli ste ho nejako predstavať ľuďom, ale chodili vám z toho už aj nejaké dopyty? No, nebolo toho veľa, akože tie začiatky boli naozaj, to bolo po kvapkách, tie objednávky. Po kvapkách si ako môžeme predstaviť pri Tulivaku, ktorý stojí okolo 170 eur, nie? Takže... No tak vtedy nestal. Vtedy ale... stal asi kúsok menej, akože to bola aj iná doba, ešte koruny a tak ďalej. Za koľko ste predávali prvých Tulivák? Ježiš, si nepamätám. Myslím, že to bolo okolo 3500 korún, alebo takéto nejaké číslo. Tak to je možno aj viac, 170 eur, nie? A tak vtedy bolo euro okolo 40. A konverzný kurz. A keď si to asi možno s nejakou infláciou, tak asi 3500 korún bolo viac ako teraz. No, okolo 100, povedzme. 100-120 eur to mohlo byť možno, no. Nejako tak. No a tie začiatky boli také, no vtedy bola, z môjho pohľadu ešte nebola taká e-commerceová doba. Proste bolo to viacej také fyzické to bolo, že viac sa kupovali a čítali časopisy fyzické. E-shopy boli v roku 2006, 2007, 2008 akože ešte len začínali.
To ešte nebolo. Že to ešte nebola reklama na Facebooku? Ešte vôbec Facebook, neviem, čo Facebook tu bol. začínal, no. A také to bolo celé také fyzickejšie a preto vlastne boli dôležité práve tie live eventy, že ukázať to ľuďom fyzicky. Mm-hmm. A vlastne to bolo dôležité, že my sme potom boli v nejakom momente, neviem, ktorý to bol rok, ale my sme boli napríklad že na 200 eventoch ročne. Okay. S našimi vecami. Mm-hmm. A to bol masaker. A to už ste museli mať asi celkom veľký sklad na tie veci, keď na taký event asi to ide možno... No mali sme, tak akože, tak išlo, ja neviem, 10 až 20 kusov na jeden event a mali sme aj vyše 100 takých kusov, ktoré slúžili vyslovene na tento účel. Kde ste to skladovali? Normálne ste si už mali niečo akože prenajaté a tak. Hej. Uh-huh. Dobre, ako ste sa snažili skonvertovať týchto ľudí na tých eventoch, ktorým sa to predpokladám páčilo? Lebo ja si myslím, že tulivák je presne ako si hovoril, že aj keď ho prvýkrát ako keby zažiješ, ale aj opakovane, tak ti to príde, že to je dobrý produkt, takže akože predpokladám, že ten feedback bol dobrý. Že ako ste ich skúšali konvertovať na zákazníkov? Tak keď sa dalo, tak sme sa snažili robiť objednávky na mieste. To sa dalo robiť, povedzme, na nejakej výstave. Chodili sme vtedy aj na výstavy nábytku intenzívnejšie. Vtedy tie výstavy boli viac navštevované, napríklad v Nitre alebo v Bratislave na Inchebe. To boli výstavy, kde akože seriózne ľudia chodili tam nakupovať nábytok. Okay. Lebo to tam proste bolo týždeň a teraz tie výstavy nestoja za veľa. Alebo teda tá úroveň... Existuje to ešte? Ešte to existuje, ale je tá miera o dosť menšia ako bola vtedy. Tak už teraz, keď si hociaký nábytok príde domov za pár dní. Hej. Takže vlastne na takýchto miestach sme sa snažili robiť objednávky a potom, keď proste to bolo takže skôr promo, no tak proste zachovať nejakú stopu pamäťovú v tých ľuďoch, dať im možno nejakú vizitku, nejaký letáčik, nejakú informáciu, nejako s nimi prehovoriť o tom, že na čom sedia, čo to je a prihovoriť sa niekedy. Takže boli ste aj vy priamo na tých eventoch, akože snažili ste sa tam byť aktívni. Boli sami a že bol som tam buď ja, alebo nejaká, neviem, aj sme mali taký menší tím, také baby hostesky, brigádničky, študentky, čo proste dali si tričko Tuli a išli sa rozprávať s ľuďmi, no tak... Dobre, a vy ste teda týmto ľuďom povedali, že ak sa im to páči, tak tuto máme e-shop nejaký a kedy sa to vlastne... Kedy si mal aspoň pocit, že sa to nejako rozbieha? Tak ono sa to začalo rozbiehať hneď, ale bol taký rozbeh, že ako my sme nezažili takú brutálnu hokejku. Proste to išlo tak, ja neviem. Stále to išlo tak postupne, hej? Z 10 na 30 a z 30 na 50, hej? Že to nebolo, že z 50 na 500 a potom na 5000 mesačne. Chápem. Hej? Že to bolo také... Chápem. A teraz koľko predáte mesačne, keď? Neviem, tak akože za rok možno nejakých 10 000 kusov. OK. Iba vakov? Hej. OK. Že už máte, o tom sa pobavíme, že máte aj širšie portfólio, že už to nie sú iba tie vaky. Tie prvé financie, to si riešil ako keby zo svojho platu? Alebo si zobral nejaký úver, alebo že ako to bolo? No to som riešil zo svojich úspor, alebo zo svojho platu, hej. V podstate celý ten štart Tuli, keď som to tak minule bilancoval, tak to bolo asi, že 3 000 eur. OK. No to jak to dobre dopadlo na konci. No, to bolo nejaké prototypovanie, nejaký prvý e-shop, taký úplne že jednoduchý a možno nejaké prvé marketingové výdavky. No jasné. Aké to bolo vlastne stíhať popri tej práci v banke? Lebo však to je normálna práca od 9 do 5, predpokladám, takže toho času nemáš veľa. Máš ten čas od 5 do 9, presne preto sa tento podcast tak volá. Ale keď potrebuješ chodiť na eventy, to asi tiež nie je úplne easy popri práci. Ako si to riešil? Tak eventy boli cez víkendy. Že takéto víkendy, OK. Že víkendy bola proste sobota, nedeľa bola kľudne proste jedna šichta a pondelok až piatok bola iná. A to bolo, však proste ja som v tej banke dole akože seriózne pracoval, podával výkony a snažil som sa, aby som si zastal svoje a potom niekedy som prišiel a išiel som ešte so ženou do garáže a tam sme ešte proste baličkovali, plnili vaky, lebo tam bolo zo pár objednávok. Tak to bolo ešte, ja neviem, ešte od 6. do 9. bola ešte druhá šichta. Jasné, chápem. Ako si, alebo v akom momente si povedal, že dobre,
už sa idem venovať ako keby tuli naplno. A že bolo to kvôli tomu, že už si videl, že sa to ako keby, že by ťa to uživilo, alebo to bolo skôr tako, že už nestíham robiť dve veci naraz? Nebolo to ani tak kvôli tomu, že by ma to už uživilo, lebo tie prvé 2 roky, tak poviem, že 2018-2019 to bolo akože čisté dotovanie, to ešte stále len bol všetko rozbeh. Ale už som mal pocit ten, že akoby test sa podaril, a že keď sa to má ešte rozbehnúť, tak už to chce celého človeka. Nerobí to len tak trochu. Hej. A som si povedal, že si dám ako taký podnikateľský trénažer, z ktorého kedykoľvek budem môcť vystúpiť. A som zistil, že sa z toho nedá len tak vystúpiť. Okay. Aj keby som možno chcel. Ale tak chcel si niekedy? A tak človek za tých, však to je 18 rokov. No. To proste ti prídu všelijaké myšlienky, ale aj sa dostane zo všelijakých psychických stavov, aj proste rôzne si to zvažuje zľava správa. A akože mal som, ale vždy sa to nejako preklenulo. Bral si to tak, že ako keby mám nejakú záchrannú sieť, že keby to nevyšlo, tak proste idem robiť zase do banky? Alebo si to akože nepripúšťal? Tak ako predpokladám, že asi by som niečo vedel ďalej robiť. Hej, keby som nemal túli, tak niečo, asi by som vedel niečo si zase vymyslieť, alebo proste niečo niekde sa zrealizovať. Dobre, ty si vlastne, v akom roku si teda skončil oficiálne v banke? To bolo, myslím, 1. apríl 2008. OK, tak to až si to pamätáš. No. OK. Čo boli prvé veci, ktoré si začal venovať, keď si zrazu mal o 8 hodín denne viac na to, aby sa tomu venoval? Zrazu som začal pracovať 15 hodín denne. Namiesto 8 plus 4, to bolo teraz, že 8 plus pomaly 8. OK. A tak 6 dní v týždni určite. Že vlastne ako keby spadlo na teba všetko to, na čo si nemal dovtedy čas? Všetko. Okay. A hlavne to bolo, ten začiatok bol taký, že som bol aj šofér, aj marketér, aj obchodník, aj spracovateľ objednávok, aj proste všetko. Aj skladník, aj proste akoby... Taká one man show. Že to nebolo, také one man show, ale tak to bolo, tak to bolo. No, no jasné. Čak to akože nie je nič nezvyčajné. Také proste garáž. Chápem. Taká garáž. No a v akom momente si povedal, že už by to nemuselo byť one man show? Keď som si prenajal prvý priestor a s tým prvým skladom som tam otvoril aj takú mini predajničku a vtedy vlastne som tam práve som sa dohodol na spolupráci s jednou študentkou vtedy. A to bola vlastne moja prvá zamestnankyňa Radka, tá je v Tuli doteraz. Á, krásne. Je z nej marketingová manažérka, šikovná. OK, super. Radka, pozdravujem. To bolo v akom roku? No to bolo podľa mňa tých 2008. Vtedy, keď už si. No, takže už je 15 rokov. Akože to bolo 2008, bol prechod z garáže do normálneho nejakého prvého podnájmu, prenajmu a vlastne nejaký obchod a nejaké štandardizované otváracie hodiny, kde proste už ľudia mohli chodiť, prichádzať, vyskúšať, kúpiť, že už to bol nový obchod. A už v tom obchode som nevedel byť len ja, ale proste už som potreboval aj nejakí ľudí okolo. A takisto už keď sa to začalo trošku rozbiehať, že už aj objednávkové, z e-shop prišli objednávky, do toho obchodu prišli ľudia, že sa to začalo trošku rozbiehať, tak vlastne už som do toho skladu potreboval mať niekoho ďalej. Takže som mal vlastne prvých dvoch ľudí, ktorí boli, že výroba a potom prvú kolegyňu, ktorá vlastne robila takže predaj v obchode a správu objednávok a nejakú expedíciu. A ako ste vtedy riešili marketing na začiatku? Lebo stále 2008 tie e-shopy stále boli akože taká že nová vec. Mne to príde ako retrospektíva, že to možno, že nemá zmysel o tom hovoriť, lebo teraz sú úplne iné možnosti. Práve, a to je podľa mňa zaujímavé, že to si veľa ľudí ako keby nevie predstaviť, že čím... No normálne sme, že snažili sme sa dostať do časopisov. Hej, ako ja neviem, Pekné bývanie, Môj dom a takéto, ktoré proste boli čítané, alebo boli čítané v papierovej forme. Jasné. Ľudia si kupovali časopisy. A to ma ich čítali. Tam sa snažili dostať. Snažili sme chodiť na všetky tie výstavy, ktoré boli. Hej. Boli sme v Prahe sme boli na výstave a tak ďalej. Robili sme veľa eventov,
No a snažili sme sa, akože, aj v rámci začínajúcich online kampaní proste už prichádza s nejakými prvými ideami, nejaké súťaže spotrebiteľské a takéto veci. Newsletter, nejaké prvé. Je dnes Tuli primárne e-commerce? No, ja by som povedal, že už tak pol na pol v tomto momente. Čo je tá druhá časť? Lebo predajne máte jednu, teda... V tomto momente nemáme žiadnu predajnú dokonca. Máme len predajných partnerov. Aha, OK. Takže potom, čo je tá druhá časť? To je to B2B, ako keby, že partnerom predávate? Áno. Druhá časť je, že vlastne máme klientov spomedzi škôl, škôlok, vysokých škôl, firiem, ktoré majú svoje kancelárie a v rámci nich potrebujú zariaďovať priestory. Čiže také B2B? Také B2B. Chápem. A to je, že pol na pol by si povedal, že s e-shopom? Áno. OK. A to je to iný segment, lebo ten je obsluhovaný viac obchodnícky. Hej, no jasné. To je ako viac aj vzťahová vec, aj viac o... Čiže tam funguje inak, ako keby tá priama odozva tých klientov, že to nie je také, že si kliknú na reklamu a zrazu si zariadia kanceláriu. Aj tak to môže byť. Ale tým, že povedzme zariadenie kancelárie není jeden tulivák, ale vlastne my už v tomto momente máme celú kolekciu nábytku, kde máme kreslá, kresielka, sedačky, všelijaké taburety, stolíky, plus máme ďalšie značky, ktoré sme sa rozhodli zastupovať na slovenskom trhu a vieme už pomerne komplexne zariadiť kancelárie, ale aj školské priestory, ako napríklad rôzne knižnice, zborovne, vestibuly, rôzne detské kutiky, miestnosti školských psychológov, tak vlastne, alebo v kanceláriách rôzne, ja neviem, kutiky pri kuchyniach, alebo nejaké oddychové zóny, chill-out zóny, kreatívne meetingovky. To sú všetko proste priestory, ktoré dokážeme aj navrhnúť a vieme to aj zrealizovať. A vlastne tam práve vieme použiť práve tie nové produkty, ktoré sme v posledných rokoch vyvinuli, lebo sme sa od tých tulivákov už posunuli, že celkom ďalej. Akože ten tulivák dominuje tomu e-commerceu, lebo to je takéto, že to je pre tých bežných koncových zákazníkov. Hej, že to je, že chcem pre dieťa do detskej izby, alebo neviem, do obývačky niečo také pohodovejšie, alebo na terasu, tak proste ten tulivák je taký ako rýchly nákup, ale to B2B to je taký dlhší nákup, hej, že tam to trvá aj mesiace niekedy. No jasné. Tak ako obchodný proces trvá. Určite. A dobre, kvôli čomu, alebo že ako si tam videl príležitosť, že poďme sa rozšíriť aj takto, že smerom na firmy, školy? Lebo školy napríklad to je špecifická cieľovka, že to nie je úplne, akože to nenapadne každému, že poďme robiť niečo pre školy. Takže že kde si to ty videl a je to zároveň celkom ako keby taký na prvé počutie radikálny posun od toho takého ležerného domáceho vybavenia, že si povedal, že chceme to ja neviem, že diverzifikovať ako keby ten biznis, alebo že čo bola tá motivácia? Hej. No, tak ja som kdesi v roku 2018-2019 cítil potrebu, že potrebujeme niečo ako napredovať. A že vlastne ten náš tulivák je síce super a je tu akože dobre zabehnutý, ale že by to chcelo rozšíriť to portfólio. A vlastne sme analyzovali príležitosti, ktoré na tom trhu sú a veľmi nám pomohol Tomáš Törek z BizBuilders, s ktorým sme spolupracovali aj na analýze tých príležitostí, aj na potom nastavení toho B2B rozvoja. A sme s nimi spolupracovali viac rokov a bolo to fakt super. A vlastne v rámci tej analýzy sme prišli na to, že kancelársky segment sa vtedy veľmi rozvíjal, že proste bol dizajnovejší, modernejší, že prichádzala nová generácia, mladí ľudia do firiem a tie firmy, že chcú dávať zaujímavejšie priestory pre tých ľudí, aby si ich udržali. A my sme zase povedali, že my sme schopná firma aj v dizajnovaní a v vývoji. Tak ja som sa nebal toho, že si niečo máme vyvinúť. A sme potrebovali si zašpecifikovať, že čo to má byť. A my sme si to zašpecifikovali, že ideme prísť s kolekciou nábytku do kancelárií. A keď sme to mali, tak v rámci testovania sme zistili, že aj do škôl je to dobré. Dobre. Asi sa natíska otázka, že čo s týmto plánom urobila pandémia? Keďže kancelárie prestali na chvíľku dávať zmysel, tie školy vlastne tiež. Takže že ako vás to
A to bolo vlastne v počiatkoch toho vášho iného smerovania, takže ako ste to, ako ste na to reagovali? Pandémia nás veľmi sekla v týchto rozvojových veciach, ale zase tak ako väčšinu e-shopárov nás zase posunula v tých tulivakoch. Takže tam sa to vykompenzovalo ako keby aspoň čiastočne. Poviem tak, že sme prežili. No jasné. Tú pandémiu. Že síce sme mali vyprototypované, že super krásne veci, ale nemali sme ich komu v tom momente ukázať, lebo sme boli všetci zavretí. V kanceláriách nikto, v školách nikto. No, asi tak. Chápem. Takže to moc, skúšali sme tam nejaké home officeové koncepty, čo sa tam akože na to použilo, popredalo, ale z týchto vecí. Ale reálne ten rozvoj prišiel až po pandémii, keď sme to reálne vedeli ukázať klientom a reálne sa začali vracať ľudia do kancelárií a do škôl. Uh-huh. A aké sú na to ohlasy? Alebo ako sa s tým darí vôbec celým týmto novým smerom? Ja si myslím, že veľmi dobre. Je to krásne rastúci z roka na rok. Viac a viac. Ako tam sme mali naozaj, že násobky rastov medziročné a každý rok to je významnejšia položka, tento segment. A má to byť, ako keby, že ten cieľ, alebo tá vízia je vlastne ako keby urobiť, že toto je jedna vetva, tuliváky ako keby je druhá? Alebo že to je ako keby tá destinácia? Alebo toto by malo byť ešte dokonca viac? Toto by teoreticky mohlo byť viac a skôr by som povedal, že my by sme sa v rámci Tuli chceme a cieľime na to, že chceme posunúť do polohy takej značky, ktorá prináša pohodlné sedenie. Uh-huh. A to pohodlné sedenie má rôzne formy, že to nemusí byť len tulivák, ale môže to byť kresielko, kreslo, môže to byť gauč, môže to byť Takže ako keby seriózna nábytkárska firma, povedzme. Tak svojím spôsobom áno. Uh-huh. Nie je taká úplne klasická, že máme vlastné stolárstvo a niečo tam hublikom teraz opracovávame, ale skôr by som povedal, že taká svieža nábytkárska značka, ktorá má nejaké svoje smerovanie, ktoré je svieže, moderné, je to také ľahké, variabilné, atraktívne, je to také, že proste dáva to hlavu a petu, má to nejaký rukopis, má to dizajn a súčasťou takéhoto portfólia kľudne môže byť tulivak, lebo to je proste jedna z fóriem pohodlného sedenia, ale viem si predstaviť, že časom by sme pravdepodobne mali predávať viacej tých nábytkových vecí ako tých tulivakov, lebo proste tam je ešte širšie portfólio. Tulivak je relatívne špecifická vec. Kreslo, stolička, stôl, taburet, to má každý. Jasné, chápem. Ako riešite výrobu? Tá je vaša vlastná, alebo nejako outsourcujete? No, výrobu sme mali vlastnú, ale vlastne počas pandémie práve som dospel k tomu, že potrebujem ju outsourcovať. Som vlastne akoby vlastnú dielňu odpredal. Okay. A teraz si vlastne... Sú to stále tí istí ľudia, ale už nie sú akoby na mojej výplatnej páske, ale na nejaké iné. Ja si vlastne objednávam výrobky. A vlastne máme takýto skôr kooperačný a flexibilnejší výrobný model, ako mať svoje vlastné výrobné kapacity, lebo sa mi to ukazuje ako také flexibilnejšie, variabilnejšie, aj keď v niektorých momentoch je to drahšia varianta. Jasné. Ako dneska vyzerá tím Tuli? No kedysi nás bolo 20, teraz nás je asi 6. To je tým, že vlastne tie výroby ste sa zbavili, tam určite ubudli nejaké ľudia? Aj tým, hej. A aj sme tak trošku ako zoptimalizovali tie procesy, aj... Čo sú to za ľudí? Akože marketing, nejaký, predpokladám, obchodníci? Áno. To je asi... Obchodníci, marketing, správa objednávok a tak akoby skladovo-expedičná facilita. Také, že ekonomické veci to si outsourcujete? Akože. OK, chápem. No dobre, ako dnes vyzerá váš marketing? Do tých prehistorických časov sme sa pozreli, že aké to bolo vlastne dnes nepredstaviteľné, takže ako to riešite dnes? Tak momentálne sa snažíme využívať hlavne online marketing. Proste to je alfa omega, Facebook, Instagram, Google. A normálne ako keby platené reklamy, že nie ako keby posty na Instagram. Hej, normálne proste platené reklamy. Je to až také normálne, ako to vnímaš. Aha, OK. Takže tak, ja som práve že rád za to. Normálne máme na to stanovený budget, sledujeme PNOčko a proste
ideme rozhodujeme sa podľa čísel. Super. Lebo veľa ako keby, a hlavne, dobre, vy nie ste malá firma, tak to nevnímam, ale akože veľa firiem veľmi, ako keby sa venuje tej organike stále. Že preto sa to aj kedy pýtam, že či Facebook, Instagram myslíme to, čo ja... Jasné, že aj organiku riešime, nejakú SEO optimalizáciu a spätné odkazy a ako... Chápem. Dá sa povedať, že tak plnoformátovo to riešime, ako sa dá e-shopárom riešiť. A robíte to s nejakými, predpokladám, keďže vás je 6, tak s nejakými externistami, že to asi nie, že to tá Radka stále robí sama? Áno, Radka je tak akoby interný človek, ktorý to akoby koordinuje, ale máme tam vlastne ďalších šikovných ľudí v týme, ktorí sú väčšinovo externisti, tak poviem, a vlastne tak ako... Ale máme pravidelné formáty, máme vždy, každý pondelok máme marketingovú poradu, čiže snažím sa tak akoby na týždennej báze prehodnocovať tie veci, tie investície do toho, tie aktivity, čo ideme robiť, kampane, ktoré ideme robiť, plánujeme si to dopredu a normálne to proste riešime aj operatívne, aj strategicky na tých poradách, že každý pondelok sa celý ten marketingový tím, čo sme tam 4 ľudia, vždy sa proste stretneme cez Teams, alebo niekedy aj osobne a s niektorými a proste si prejdeme všetko, čo potrebujeme a každý vie, čo má cez ten týždeň robiť a kam to máme smerovať. Takže je to takto. Zaujalo ma, vlastne vy ste boli teraz partnerom Slovenského olympijského tímu, alebo teda asi ste stále, ale teda na olympiáde teraz v Paríži to bolo ako keby taký pilot toho. A ako to vzniklo, ako to prebiehalo? No my sme boli so Slovenským olympijským tímom a vlastne s asociáciou, ktorá zastrešuje olympiádu na Slovensku, sme vlastne dlhodobo spolupracovali. Že sme im pripravovali nejaké brandované tulivaky už dávnejšie predtým. A teraz to nejako v diskusii vyvstalo, že by tu bol priestor práve že jednak oni by potrebovali zariadiť tie priestory v Paríži pre tých športovcov a zase, že pre nás by to mohlo byť také ako partnerstvo nejaké. Tak sme sa nejako dohodli a vlastne naše nábytky práve, a nie tak tuliváky, ale práve tie nábytky, ktoré máme, tak tie práve tie tam zariadovali takú klubovňu a proste tie priestory, kde tí naši športovci boli ubytovaní v Paríži, v tej olympijskej dedine. Máte viacero takýchto partnerstiev? Alebo mali ste, akože skúšali ste viacero takých podobných vecí? Viem, že tieto B2B, ako keby, že tie custom designy, že to je celkom populárne? Áno, tak partnerstvá sú, akože stále máme partnerstvá s organizátormi rôznych eventov. Čiže sú to stále nejaké filmové festivály, ja neviem, ako Cinematic napríklad. Hudobné festivály, Grape, Pohoda. Stále to funguje tak, že tam eventy. Ako keby zapožičavate tie vaky, alebo to sa to zmenilo ako keby tá forma tej spolupráce? No je to tak, že tým organizátorom ich zapožičiavame a potom ale tí organizátori, napríklad tá Pohoda je už tak veľká, že tam je proste veľa tých partnerov tej Pohody, ktorí sa tam chcú odprezentovať a práve ten tulivák je taký príjemný na to, že sa s tým dá vytvoriť pohodička. A keď to je proste firma, ktorá má nejaký budget na to, tak niekedy im proste spravíme na mieru customizované vaky. A tých customizovaných vakov sme robili už, to sú už stovky. Ako to už bude medzi 100 a 200 klientov by som možno len tak teraz... Ja keď som prvýkrát ležal v tulivaku, tak to bolo v custom v agentúre, kde som pracoval a bolo to mega. No. Ako fakt, že sme to robili pre aj tie najväčšie brandy, čo tu sú, aj pre menšie, aj pre hotely, pre spotrebiteľské súťaže, naozaj, že... Sú tam nejaké špecifika v týchto custom akože veciach, že musíte mať, ja neviem, nejaký minimálny objem, alebo je to v podstate akože z toho výrobného hľadiska jedno? Nie je to úplne jedno, ako treba tam mať nejaký minimálny objem, ale dokážeme to robiť aj od jedného kusa, ale je to vecou ceny. Že potom to môže byť drahé. Keď je to jeden kus, dva, tak je to trošku drahé. Keď už sa tu bavíme o nejakej zmysluplnej dávke, ja neviem, 10-20 kusov, tak už sa to dá tak spraviť, lebo predsa len treba sa tomu viac venovať, je to individuálna výroba, je to celé. Ale už máme ten systém zabehaný a už to vieme celkom v dobrej kvalite a v dobrom čase a k spokojnosti zákazníka vyriešiť, takže... No jasné.
Aké sú tvoje, okrem teda tej novej divízie, tej nábytkárskej, aké sú tvoje ako keby také, že možno, že všeobecné vízie podnikateľské, že čo by si chcel, aby sa možno v nejakom horizonte pár rokov zmenilo, zlepšilo, udialo? Tak možno, že otváram Pandorínu skrinku, ale je to téma udržateľnosti a životného prostredia. Dobre. Vnímam ako veľmi vážnu tému. A keby som možno, že nemal túly, tak by som sa možno práve do tejto oblasti nejako pozeral. Okay. Ale... Sú túlivaky udržateľné v tom, alebo túly nábytok v tej trvácnosti? Že to je to, čo vy ako keby do tejto témy sa snažíte vniesť? No, ako v niečom áno a v niečom nie. Áno v tom, že tie naše veci majú ľudia fakt dlho. Ako ja som prekvapený, že stále ľudia majú túlivaky, ktoré si kúpili v 2010 a stále ich používajú a stále ich majú. Trošku neudržateľné sú v tom, že tá náplň sa trošku zosedí a treba to dosypať guličkami, ale keď sa to spraví, tak to vie fungovať, že roky. Takže... Dobrá, čo nie? To si povedal niečo áno, niečo nie? nie? To nie je, môže byť, že to zloženie je také, že predsa len... Takže stále sú to plasty. Že sú to... Máme síce aj látky, ktoré sú prírodnejšieho charakteru, ale stále je to... Dá sa to recyklovať? Ale dá, áno. Hej. Tá možnosť recyklácie tam je, akoby tým, že práve sú to mnoho z tých, ja neviem, napríklad polyesterová látka, ktorá je síce pevná a odolná, ale je to polyester, tak toto musí prechádzať proste nejakým recyklačným kolečkom, ale už akože aj tie recyklačné schopnosti sa zlepšujú, takže že aktuálne sa dá, aj túlivak sa dá rozrecyklovať, no tak akoby, že de facto väčšinou tie komponenty sú také, že pokiaľ sa to rozseparuje, že guličky dám do plastov a tam do plastov dám aj, ja neviem, tú látku dám povedzme do nejakého zberného kontajnera na textílie, tak si myslím, že aj tá separačná spoločnosť, aj ten separátor toho textilu s tým vedia naložiť. Chápem. Dobre, prepáč, som ti odskočil od tých vízií tvojich, lebo akože chápem, že možno sa viac venovať udržateľnosti? Hej, no a v rámci akoby toho tuli si myslím, že sme nastúpili takú zaujímavú cestu, že proste naozaj tu vytvárať sedacie riešenia, ktoré sú užitočné, príjemné, majú dobré vlastnosti a napríklad v tom školstve aktuálne, v ktorom sme sa veľmi začali mu venovať posledný rok alebo 2 roky, tak tam je strašne veľa priestoru na zlepšenie. A mi príde, že že aj keby som sa nevedel pustiť do toho zlepšovania životného prostredia, tak mám taký názor, že pokiaľ dokážem prispieť aspoň k tomu, že školstvo bude modernejšie a bude sa tam lepšie vzdelávať a proste tá škola bude produkovať vzdelanejších ľudí, takže aspoň týmto sa nádejam, že prispiejem k tomu, že raz aj k tomu zlepšeniu toho životného prostredia príde. Hej, že tá cesta môže byť dlhšia, ale... Môže to byť dlhšia, že nemusím vedieť akoby všetko ovplyvniť sám, ale že budem sa to snažiť ovplyvňovať, povedzme, že cez tú podporu tých škôl. My teraz chodíme po školách a mnohé sú v dizajne roku 1988. Niektoré sa polepšili sa triedy, rôzne IT technika a tak, ale stále je tam veľa priestorov, ktoré je čo zlepšovať a spríjemňovať tie školské priestory a bude to príjemnejšie pre učiteľov, ktorých je málo a ktorí budú mať lepšie sa budú cítiť v tej škole. Je to dôležité pre rodičov, lebo zase rodič vidí, že sa niečo v tej škole deje, že sa to niekam posúva. Jasné. A je to dôležité pre žiakov, lebo tí žiaci možno budú ochotnejší dlhší čas tráviť v tej škole, nemusia stať aj utekať, budú tam mať spravené také prostredie, ktoré im bude príjemné. Kde budú mať nejakú oddychovú zónu, klubovňu, nejakú knižnicu, kde ich nikto nebude vyhadzovať, nejaký vestibul, kde si vedia kultúrne sadnúť a počkať na svojich kamošov, dokedy pôjdu spolu na autobus alebo čo. A proste, že tu vidím taký ten priestor. No a proste, keď tá škola bude lepšia, tak verím tomu, že raz aj budú z toho vzdelanejší ľudia. Takže chceme takú akoby modernizáciu škôl, do toho sa zapojiť. Majú na to školy peniaze? No s tým financovaním je to ťažké v školách.
Je to ťažké, ale myslím si, že je tu viac a viac takých akčných riaditeľov a riaditeľok, ktoré sa akože hľadajú zdroje, či už si podávajú žiadosti o granty, ja neviem, z eurofondové alebo z nejakého fondu plánu obnovy, alebo niektoré väčšie firmy niekedy vyhlasujú grantové schémy aj pre školy, že si môžu niečo popýtať, alebo niektoré nadácie riešia podporu. A potom, keď dokážu dobre plánovať, tak si to dokážu aj naplánovať, že si niečo tento rok naplánujeme, na budúci rok požiadam si o to peniaze, niečo mi schvália a na budúci rok to zrealizujem. Že je tu viac a viac takýchto riaditeľov, podľa mňa riaditeľiek, väčšinou riaditeľiek, ktoré dokážu tú je to tak, že tie riaditeľky skôr vedia oceniť ako keby to prostredie, že to pekné? Skôr by som povedal, že v tom školstve je prevaha žien, preto som povedal, že skôr riaditeľky. Nie je to o tom, že také onaké, ale proste... nie, že ženy to lepšie vnímajú. Je tam veľa žien proste a je tam aj veľa riaditeľiek. Áno, logicky, chápem. Čo boli za tie... Dobre, však je to veľa rokov, ale že čo boli také výzvy, na ktoré si možno spomínaš, že boli také najvýraznejšie, s ktorými sa museli nejako pasovať? Cash flow. To asi veľa firiem. V akom momente bolo akože, že malo to nejakú konkrétna situácia, kedy ste mali akože na hrane cash flow, alebo že to bolo nejaké obdobie? No, ako pokiaľ má firma sezonalitu, ako aj my máme, že tulivaky sa nám tak ako veľa iným retailerom výborne predávajú v novembri a decembri, ale horšie sa predávajú napríklad, ja neviem, cez leto, keď sú ľudia na dovolenkách a míňajú na iné veci, tak proste tá sezonalita spôsobuje, že niekedy tie objednávky nie sú konštantné v každom mesiaci. A u nás to je akože dosť veľký rozdiel. A preto... Ale náklady konštantné častokrát sú. Nie, jasné. Nedá sa všetko zbaviť. Zamestnancov, nájmy, leasingy a proste všetky tie veci, ktoré sú okolo. A preto niekedy, akože uriadiť ten cash flow je niekedy ako problematické. No. Takže vlastne v tom nám začína čiastočne pomáhať aj práve to, že máme povedzme aj ten firemný segment, ktorý nie je až tak sezónny, aj keď aj tu sa nejaká sezonalita potvrdzuje, ale dokáže tak pravidelnejšie generovať objednávky a tržby. Ako človek z banky brali ste niekedy úver? Hej. A pomohlo to? Lebo mal som tu napríklad minulý týždeň hostia, ktorí hovorili, že oni si zobrali na začiatku úver pár desiatok tisíc a že im to mega akože pomohlo, že to bol pre nich akože veľmi veľký booster. Ja som to nebral na začiatku, ale brali sme to v rámci práve takého postpandemického boostu. Tak vtedy vlastne sme využili jednu takú práve schému, ktorá akoby... Pomáhala firmám dostať sa z pandémie. Tak, presne tak. Hej. No a potom máme kontokorent. Ten kontokorent je dôležitý práve na vykrytie tej sezonality. Hej, že proste ako... Povedzme, ten september, október je, alebo pomaly, tak my už akumulujeme tie zásoby na tú sezónu od leta. A teraz proste, keď sa niečo od leta nakupuje a vyrába, ale nepredáva sa ešte, ale sa proste míňajú peniaze a premieňajú sa do tovaru, ktorý ešte len akože stojí na sklade a čaká. Jasne. Tak to je proste cash flow náročné a na to potrebujeme takéto veci vedieť Viacero ľudí mi písalo v tom dotazníku, ktorý som posielal, že mali ako keby, že jedna z víziev boli ľudské zdroje. Takže ľudia, že toto ste mali vy, dobre, teraz je vás 6, bolo vás, myslím, že skoro 14? No, skoro 20. 20? No. Že, tak predpokladám, že pri 20 ľuďoch už sa stretneš s tým, že niekedy to je s ľuďmi ťažké. Takže nájsť dobrých, nájsť spoľahlivých, udržať ten tím, starať sa o nich nejako. Určite. Takže... Ako ľudia sú alfa omega v každej firme. No a máš na to nejaký kľúč, ktorý sa možno rokmi vyvinul, že ako hľadať dobrých, ako sa o nich starať? Lebo dnes je situácia stále taká, že povedzme, že si zamestnanci vyberajú, a respektíve, že ten trh je skôr na ich strane. Takže čo sú tvoje ako keby nejaké odporúčania na to? Neviem, toto sa asi stále učím. A že za pochodu? Že vlastne ako čo najlepšie s ľuďmi hovoriť a ako ich hýčkať, by sa dalo povedať, aby boli spokojní.
neviem, ako nie je to zrovna úplne moja nejaká veľmi silná stránka. Že nie si ten HR-ista. Asi úplne nie. Ale napríklad sa mi teraz v poslednej dobe osvedčuje, že mať taký, že one-to-one s každým človekom. A to si nemával? Povedzme. Že to si zavedol nejako v čase? Hej, to som v čase zaviedol a toto mi príde ako dobrá rutina, že každý, povedzme, mesiac a pol sa s každým tým jedným človekom stretnúť iba one-to-one, proste zavretý a si to proste všetko rozpovedať, čo človek chce si rozpovedať. Že mi to príde také, že taký dobrý nástroj na zlepšovanie tých vzťahov a na také akoby aj vycítenie tej situácie, že čo je vo veci a čo treba robiť. Takže si viac pri tom one-to-one ten, čo počúva alebo rozpráva? No, tak aj tak akoby, že ono je to také dvojsmerné, že ja neviem, ja sa snažím povedať, že čo máme, aké plány a čo by sme chceli robiť a zase na druhej strane sa snažím vypočuť, čo ten človek, čo ten môj kolega, čo zažíva a čo by potreboval. Hej. Takže ideš tam s nejakou agendou aj ty, ale vnímaš akože, chápeš, že na čo to one-to-one je, akože tomu šéfovi, chápem. Hej. Naopak, akože do kontrastu k tým výzvám, tak čo boli možno také radosné momenty, ktoré si povieš, možno nejaké kľúčové momenty v histórii tej firmy, že kedy si mal z toho fakt, že radosť proste. Tak našťastie sme zažili aj také veci. 100% za 16 rokov, verím. Možno už by si to zavalo dávno, keby nie. Hej. A tak to sú také, že napríklad, ja neviem, keď sme sme získali ocenenie Red Dot Award, ako prvá firma zo Slovenska za produktový dizajn. To bolo taká multifunkčná... Taká podložka pre deti. Multifunkčná podložka pre deti, taký skladací domček, dal sa to na strašne veľa vecí vyskladať. Dizajner robil výborný slovenský dizajner Michal Staško. A bolo to rok 2013, myslím, že to je história, celkom dávno. A proste to boli to sú také veci, také boostové, hej. Že... Takže tiež, ja neviem, keď som sa ocitol tiež na titulke Forbes, tak tiež to bolo také, že OK. Tak to sa muselo sa niečo podariť, ne? Keď si bol na titulke Forbes. Že to... Ale tak všeobecne ako ma veľmi teší, že sa nám podarilo napríklad, že naučiť ľudí, aby sedacie vaky volali tulivaky. To mi príde ako aj silný úspech, aj také potešujúce, aj že tak dobre odrobená robota v tej marketingovej oblasti. Nikdy vás to nejako akože nelimitovalo? No limitovalo, jasné. V tom B2B nás to limituje. Na jednej strane je to dobré, že ľudia volajú celú kategóriu podľa vás? No hej, len proste je to problém v tom, že keď proste zrazu prídeme s nejakým nábytkom, ktorý je že nábytok, tak musíme vysvetľovať, že to už není tulivak. Hej, že proste tam je, ja neviem, kovová konštrukcia, drevená konštrukcia, alebo nejaká odľahčená konštrukcia, že to je nábytok, ktorý sa nezosedí, že to je pevné a tak, no akoby. Chápem. A z pohľadu ako keby konkurencie to bol niekedy ako keby problém, že si vlastne ľudia ako keby spojili celú kategóriu s vašou značkou. Lebo vlastne keď všetko je tulivák, tak ten prínos tej značky sa možno trošku stráca. No trošku sa stráca, ale myslím si, že tí konkurenti asi to nemajú až tak v láske, keď im to všetci volajú tulivaky. Hej, že možno na začiatku im to pomohlo v tej poznateľnosti, lebo ľudia vedeli, čo to je, ale na konci dňa asi... Hej, pre ich značku je to určite nevýhoda. Posledné dve otázky tu má Martin a to sú, že určite máš a skúsme nejaké sformulovať a to sú nejaké proste poučenia, nejaké learnings pre podnikateľov, ktorí možno sú v podobnej situácii, že sú v nejakom korporáte, v nejakej banke, robia proste od tých 9 do 5 a stále premýšľam nad tým, že by možno ten život si predstavovali aj nejak inak. Takže čo by si im ty poradil na základe tých 16 rokov, odkedy si s týmto začal? No... Asi úplne prvú vec, že by som si spravil nejaký biznis model. Má nejaký biznis plán, hej? Hej, nejaký biznis plán, nejaký proste, že si sadnem a si skúsim napočítať, koľko by som toho vedel predať a skúsim si napočítať, koľko by to mohlo stáť a to, koľko by to mohlo stáť, asi trošku nafúknem. A iste prvá vec je biznis plán. Excel. Okay. Keď to vychádza v Exceli, tak by som pristúpil ku druhému kroku a to je nejaký test. Užívateľský. Proste spraviť nejaký prototyp, nejakú minimálnu funkčnú appku alebo niečo, dať to nejakému množstvu ľudí, aby som dostal pocit, že čo tí ľudia na to, jak na to reagujú
A určite by som to, hlavne by som sa do toho pustil. Lebo bez toho, ak sa človek do čohokoľvek pustí, tak to nevznikne. Že netreba moc špekulovať. Keď niečo chceš spraviť, tak sa musíš do toho pustiť. Proste sa treba do toho pustiť. Áno. Ale asi nemoc po hlave, keď teda business plán by mal byť ako prvá vec. Ale to je po hlave. Len tak to je to rozumné. Proste, áno, lebo a to je dokonca o mnoho menej namáhavé, ako lietať, behať, skúšať a investovať, keď si najprv to spočítaj. Ako spraviť biznis plán je, však to ti môže trvať, to máš za 2-3 večere vyladené. To není ako... A hlavne pri neexistujúcom biznise, tak to nie je až taká veda. Proste tak si to nejako odhadnem a proste by som isto začal biznis plánom. OK, zaujímavé. Akú rolu napríklad v tom biznis pláne by malo hrať, koľko ja ako ten podnikateľ chcem z toho si odniesť domov? To je, ak si to v tom biznis pláne nastavíš, pravdepodobne. A že napríklad pre teba to malo na začiatku nejakú váhu, že toto je moja predstava o tom, že koľko ja chcem zarábať? Nie. Toto asi som tam akoby, že to... Ja som tam nekalkuloval, že koľko ja chcem zarábať, ale že koľko by tá firma mala aký zisk tvoriť a to som si nejako predstavil, že ten zisk to bude to, na čo si ja viem potom šiahnuť nejakým spôsobom. A... Dobre, chápem. Tak. Ale tým sa dostávame k poslednej otázke, ktorú sa vlastne pýtam všetkých a to je to, že a trošku si to naznačil, ale môžeme to trošku rozviesť, je to, že akú pre teba zohrávajú rolu peniaze v tom podnikaní? Alebo že akú majú pre teba hodnotu v rámci toho, čo robíš? Peniaze sú strašne dôležité, lebo ako peniaze sú krvou podnikania a krvou každej firmy. Keď ich nemáš, tak nežiješ. A ako je to proste taký... Bez peniazy sa nedá podnikať, podľa mňa. A nefunguje to. Na druhej strane, ale akoby, že len ich nejako len zberať, zhrňať, to tiež asi nie je cesta. Ako peniaze sú prostredok aj cieľ svojím spôsobom. A keď ich nemáš, tak je zlé, a keď ich máš veľa, tak to neviem, to až tak nepoznám. Možno čo skoro. Dobre, super. Martin, ďakujem ti veľmi pekne. Náš čas sa naplnil, naše otázky sa naplnili. Díky. Ja som veľmi rád za to, že si s nami pozdieľal túto cestu, ktorá, ako hovorím, je... Prehistorická? Nie prehistorická, ale je najbohatšia spomedzi tých hostí, ktorí sme tu mali, takže to bude určite aj pre ľudí veľmi zaujímavé a ešte raz díky. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Jo. Čaute. Ahojte. Priatelia, ďakujem veľmi pekne, že ste počúvali alebo pozerali. Určite nám nezabudnite nechať nejaký feedback, či už v komentároch alebo niekde v správach na Instagrame a podobne. Budem určite rád, ak pridáte nejaký subscribe, nejakú recenziu a ak by ste chceli byť súčasťou potenciálnej druhej série podcastu od 5 do 9, tak dávam do popisu aj na YouTube, aj na podcastových platformách link na taký krátky dotazník, takže tam si určite vypíšte a možno sa vidíme už čoskoro. Čaute.